Tak aj naše palmičky dostanú letný strih, nielen kocúry. A k tomu dopomohol kamarát Pepo. Okay. Takých máme šikovných našich mužov. Československých. Tak dobre, nebo? Jo. Perfektné, hej. A môže zase sa ťahať. A z toho budú dekorácie. Jo. Už sa teším. Až sa vyschnú, vystriháme ich, urobíme tvár, aký potrebujeme a pôjdu do vázy, na stenu, kdekoľvek.